Ahojte priatelia, pozdravujem vás. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať. Všimol som si, že video skaly, ktoré som natáčal v Hliníku nad Hronom, respektíve Ždánsku skalu, Sabovú skalu, Brálce, tak naozaj mali úspech, čo ma veľmi teší s touto mašinkou. A preto som sa vám chcel prostredníctvom tohto videa veľmi pekne poďakovať za každý váš like, odber, za to, že ma podporujete. Pre mňa je to naozaj motivácia pokračovať ďalej. A ako vidíte, teda nachádzam sa na Kalvárii v Žarnovici a môjim cieľom je teda natáčanie dronom Kalvárie. Budete sa môcť tešiť na Kalváriu v Hliníku nad Hronom, na krásne miesto v Novej Bani pri zvoničke. Naozaj je tam veľmi pekný kostolík. Takisto tu v Žarnovici za mňou krásna Kalvária. Ešte raz veľmi pekne vám ďakujem, že ma podporujete a ja idem natáčať ďalej. Ahojte.